Nikto nemá také meno ako ja. Tajna. Ja som Chorvátka, ale ani v Chorvátsku to nie je normálne meno, lebo znamená to tajomstvo a to je, ako by som sa volala tajomstvo. Není nad čím pochybovať, veď výplaty sú na čas. Novomanželskú pôžičku máme. Aj sa nám bude odpisovať pri každom dieťati. A nenávratná pôžička na stavbu. Úročenie len 2,5%. Nič sa mi dnes nedarí. Ja som išla v autobuse, žahliaca doska v jednej ruke, Gabika v druhej a Mariana cez celý autobus dopredu. A potom vystúpime, tak hneď do prvej mlaky musela skočiť, v bielých nohaviciach. Tak sme prišli domov, aj som ju zbila, aj som si poplakala. Ja ani neviem, čo chcela v tom autobuse. Ty buď ticho! Taká istá si jak mama! Mama! Ja som sa zaľúbila, babetko, čakáme. Ja neviem, to sú hormóny alebo čo? Jazdil po meste na bicykli. Rada bicykluje. Ľúbim ťa. No a to je koniec listu. No tak ahoj, Lídia. Ale vždy spomeniem, že koniec listu, aby vedela. Čo čítáš? Kuk. Prečítam ešte stále, je to veľmi dlhá. Dlhá je. Áno. Mami, ale ty mňa máš kam. Pekne si popolník voláš. Zavolám na sociálku, pôjdeš do detského domova. Mala by som byť taká matka, čo by ťa dala do kontajnera? Celý život pre teba, celý život. Rada si prestiera veľký stôl, pestuje kvety, pečie koláče, striha živý plod a pritom sa opaľuje. Potom si svoje koláče a kvety fotí a dáva si ich ako šetrič displeja. Aby som nedrogovala. Ja sa za ňu modlím, ale za to tie vnúčatka. Že by začala racionálne smerovať smerom k rodine. To je vek. Babi, ale teraz je iná doba. Babka, ty myslíš, že to tí muži oni na strome rastú, alebo čo? Nie rastú na strome, ale... No ty by si, kde by si chodila? Na stredkách. Ako koho ale? Kresťanskej mládeže.